Čaute ľudia, vítam vás pri tomto novom videu. Ako obvykle, sa prechádzka, typicky. A teraz som sa rozhodol prísť, že prechádzka, ale čo do mňa sa im nedalo čakať. Väčšinou to je môj content, takýto vlog. A len toľko, že možno by som mohol skúsiť písať na YouTube, ako čo som už spomínal, že básne, umelecké opisy a tak. Ja som uvažoval, že by som to skôr skúšal aj tak, že aj s nejakou jemnou gitarovou hudbou. A možno by bolo dobre to skúsiť a tak na budúce asi urobím o tom nejaké video, že okrem toho jedného umeleckého opisu, čo už mám na tomto kanáli, tak ešte niečo. Skúsiť možno bez hudby ešte raz a by som zistil, že ako to aj vás baví a či to bude aj mňa baviť, tak to iba také krátke a ako si myslím, že mohol by som tak využiť svoj údajný talent, možno nie údajný, ale možno reálny, na písanie. A možno by som vedel využiť talent, že som možno romantik, čo si nemyslím, ale také by dokázal napísať hocikto, kto vie písať a kto načítal v živote aspoň 12 kníh, že si ja myslím, lebo to je jednoduché napísať. Teda ak má človek kreativitu, čo ja na rozdávanie zrovna nemám, ale nie je to až také zložité a myslím si, že ako nápad by to nebolo zlý, pretože je romantik. Ako písať o takých veciach ako nájsť krásu v bežných možno veciach a písať o láske, to napíše fakt každý, kto možno sa vie nad tým trošku zamyslieť a možno tým vie nájsť aj tú krásu v bežných veciach. A možno sa divíte, že je účes. Preskočil som to trošku, viem, nevadí. Že na tento účes som skúšal. Nie je dokonalý, ale skúšam, lebo toto, čo som to chcel. Aha, už viem, že mám už tak dlhšie vlasy, ako ste si mohli všimnúť a aspoň takto skúšam niečo nové a aspoň to nie je taká sranda, nie je sranda, ale je to sranda. Nepočujete, je to sranda. A nie je to možno až také zaujímavé, ale dám to sem, však prečo nie. A takže tak. Keď tak chcete, tak môžete aj vy napísať niečo, čo by možno aj vás bavilo, aby som to natočil a to. Keď natočím, to by tiež mohlo byť zaujímavé. Tak. No, ale tuto by som to asi mohol ukončiť. Takže budem rád za každý odber a like, moc mi to pomôže. A môže mi to aj trošku motiváciu asi točiť, tak zatiaľ sa majte a čaute.